Tak ja ťa tu pekne vítam. Teraz si pred našou školou, ako môžeš vidieť. Som rád, že si prišiel na Deň otvorených dverí Murgašky. Chcem sa ťa spýtať, akú hudbu počúvaš, akú preferuješ? Všetko možné. Všetko možné. Kopíruješ aj z internetu, alebo si kupuješ viac menej CD-ška? Musím sa priznať, že internet. Hej, dobre, tak to pošleme na políciu a ty s tebou narobia poriadok, ale nie. Ďakujem. Ak chceš, môžeš prísť, môžeš si tu nahrať vlastnú, nemusíš kopírovať takto. Máš nejakých súrodencov, alebo niečo takéto? Mám sestru a brata. Hej, no to je dobré. A máš nejaké skúsenosti s obrazom, zvukom, alebo s takouto technikou? Viac menej ani nie. Ani nie, takže taký menší like. Ak si to chceš zlepšiť, môžeš prísť na našu školu a ako tu sa naučíš dosť veľa vecí. Sú takí, čo sú odolní, ale nikto neodolá, podľahnú všetci a dá sa tu veľa dobrého naučiť. Dobre, ja ti ďakujem pekne za rozhovor, maj sa pekne, čau čau.